Dobrý večer. Naša relácia Varím, varíš, varíme si za čas svojho trvania získala množstvo priaznivcov a môj host, lepšie povedané dáma, pani Petra Vančíková. Ahoj, vítam ťa. Dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Si za svoje pôsobenie v televízii ako herečka získala tiež množstvo priaznivcov. Takže existuje tu istá obchodnícky povedaná rovnováha. Čo povieš, keby sme sa začali tými váškami zaoberať aj kuchársky? No, kuchársky váškami, aby som bola úprimná, patrím k tomu typu kuchárov, ktorí bez tých vážek varievajú. Ale myslím, že to vôbec nebude vadiť a môžem ťa oboznámiť s tým, čo som si pripravila. No veď samozrejme, a čo budeme robiť? No dneska budeme robiť recept, ktorý priznám sa, nerobievam často, jedla som ho raz, strašne mi to chutilo, naučila som sa to rýchlo a ideme to teraz spolu skúsiť. Áno, ako sa to volá? No volá sa to tofu na víne. Tofu na víne. Áno. Tofu to je ten... To je ten sojový sír, ktorý sír sa tak pomaly dostáva u nás do povedomia, že dá sa to jesť a je to celkom dobré a chutné a dá sa to dobre pripraviť. Takže čo budeme na to potrebovať? No, budeme na to potrebovať samozrejme tofu. Nakrájané na také malé chutné obdĺžničky, špeciálne korenie na sojové meso, solčanku, kečup. Solčanku, áno. Nakrájané šampiňóny, paradajky surové a samozrejme rastlinný tuk, perla, môže byť. Pohár bieleho vína a sojová omáčka. Dobre, takže teraz si ja čo, ja by som povedal tak, že by som si nakrájal paradajky. No počkaj. Recept musíš začať pripravovať deň predtým. To znamená, večer si nakrájaš tofu a spravíš takzvanú takú tú marinádu, pretože tofu je známe tým, že nasáva tie všetky chute a musíš mu dať čas na to. To znamená, že zaleješ to sojovou omáčkou, dáš tam solčanku, dáš tam špeciálne korenie na sojové meso, premiešaš to dobre a dáš to do chladničky. Ako vidím, ty si včera bola dlhšie hore a už to máš pripravené. Samozrejme, toto tu, čo vidíš v tej miske, to je odstaté tofu, nasaté všetkými tými potrebnými vecami. Teraz ťa poprosím o pomoc, dobre? Áno, samozrejme. Ano, tu máš rastlinný tuk, perla. Poprosím rozpáliť na panvici. Áno, pracujem. Zatiaľ toto, čo tu vrie, som si pripravila na teba, to je voda, v ktorej budeme blanžírovať paradajky. Prosím. No po slovensky, stiahneme ich z kože, aby sme potom v tom výslednom pokrme nám tam neplávali tie košky z tej paradajky a... Tomu sa hovorí blanžírovať? Blanžírovať, to som sa dozvedela tu od nášho šéfkuchára a dokonca ma naučil taký pekný spôsob, ktorý za chvíľu skúsim. Lebo myslíš, ja to väčšinou... Janka Mriglota? Áno, ja som mu hovorila, že to väčšinou hodím doma do vody a potom sa tým obáram na prstoch, tak on mi ukázal taký veľmi pekný spôsob, tak, a to pekne vyzerá. Ja rozpúšťajúc perlu sa budem dívať, ako budeš pracovať. Toto si dám na tú stranu, lebo predpokladám, že to budem používať ja. Keď rozpustíš perlu, dáš tam tofu, áno, chvíľku to osmažíš, potom tam pridáš šampiňóny a tiež tam posuniem. Ďakujem. Sem, dobre? A zase to trošku chvíľku pomiešaš a opatrne to podleješ bielým vínom, dobre? A zakrieš panvicou. Prima. Ja zatiaľ sa budem túto s divákmi venovať paradajkám, dobre? A ja sa budem na to dívať spovzdálí. Takže, ako ma to naučil pán šéf kuchár, zoberieme paradajku, ostrý nôž a urobíme si takú peknú hviezdičku alebo krížik. To prečo? No, to uvidíš. Ja pôvodne som ich tam hádzala do vody celé, oni mi praskli, tú šupku som ťahala. Keď to urobíš takto, tak oni ti prasknú v takej peknej hviezdičke. Aha. Ponoríme ich do vriacej vody. Áno. A chvíľku počkáme. Môžeme ich prevracať vidličkou, aby sa tá koška oddelila po celom obvode tej paradajky. Dá sa to trošku pridať tu? Samozrejme. Je to v dispozícii, nech sa páči. Aby sme dlho nečakali. No a to voní náhodou, vonia. Dala by som tam už šampióny. Už budem dávať. Samozrejme, šampióny nakrájané. Na také kúsky, aby sme ich potom cítili v tom pokrme. Proste, aby sa nestratili, aby bolo do čoho kúsnuť. A rýchlejšie sa udusili, by sa dalo povedať. Toto by tiež mohlo ísť rýchlejšie. Skúsim to. Takže takto narezanú, privarenú paradajku napichneme na vidličku. No, to som zvedavý. A pekne vás stiahneme. Milí diváci, vidíte to? Vyzerá to ako naozaj profesionálne. A minimálne sa pri tom popália prsty. Musím poďakovať potom. Koho? Tvoje myslíš? No, moje. Aha. Lebo náhodou toto je činnosť, ktorú v poslednej dobe robím veľmi často, niekedy aj dva razy za týždeň. Pretože ako dospelým ľuďom nevadia košky z paradajky, je to skôr také akože spríjemnenie toho jedla, keď tam nie sú, ale hopla. Moja malá dcera by sa mi asi veľmi poďakovala, keby som to dávala koškou, takže blanžírujem paradajky často. Takže ja mám teraz mesko, sa dusí. Ty blanžíruješ paradajky. Pozri, táto je akurát, tak to by to malo ísť. Pozri.
Tak, toto vyskúšam hneď, keď prídem domov. Tak. Čo myslíš? Tak zapri toto panvicu a nechaj to trošičku podusiť. Tiež by som trošičku... Môžeš pridať potom. Ja som pridal už na maximum. Dobre. Ja som sa len bál, že som si nebol istý, že či by som to nespálil. Je to na to si tu, aby si dával pozor, aby sa veď to nespálil. Práve, kuchtíci. Ešte by som dostal po rukách, nebodaj, alebo čo. Tak ja zatiaľ tieto paradajky nakrém, také kusky. Petra, čím sa zaoberáš profesionálne v tomto čase, alebo v najbližšom? Ja si pamätám, vy ste pripravili fantastické kazety. Ktoré myslíš teraz? No tá firma, ktorú ty zastupuješ. Myslíš... Ako profesionálne, teraz ako producentka. Ja som sa normálne vedel spamätať, ktorú profesiu máš na mysli. Ako producentku, samozrejme. Ako producentku, to sa nám celkom podarilo, pretože sme pred niekoľkými rokmi spolupracovali s Jožkom Bednárikom na projekte Opera Session. Áno. To bol celovečerný hodinový dokument. Videl som ho. Ten dostal niekoľko medzinárodných cien, no a na základe neho sme urobili 13-dielný seriál pre deti, bola raz z jedna opera. Opera, aj ten som videl. Teraz bežal v televízii prednedávnom a získal ďalšie 2-3 ocenenia a pripravujeme ho na trh, aby mohli rodičia na Vianoce deťom niečo pekné kúpiť pod stromček. Môžem povedať niečo? Áno. Smerom teda k vašemu projektu. Ježe k vareniu. Nie, k vareniu poviem myslím, toho, že tam pridáme paradajky. Áno, prima. Pomiešaj to a zase sa musia trošku ako podusiť tak s kamarátmi. Kečup nedáme? Ešte nie, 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 nie. Dobre, ja sa iba pýtam. Najprv nech sa paradajky zmeknú a potom... Ano, tu vidím ešte aj nejaké korenie, ale to si myslím, že pôjde na záver. No to chcem podať k tomu projektu, že ja som ho videl. Odporučil som ho, myslím, konkrétne projekt o príprave Hoffmanových poviedok. Mm-hmm. Ktorý je skvelý, nie len preto, že Jožko Bednárik je veľmi, veľmi kreatívny človek a že tá inscenácia vyšla veľmi zaujímavo sama o sebe, ale aj preto, že si myslím, že to nebolo len oslava opery ako takej, ale umenia ľudí vôbec. A to tam bolo veľmi krásne predvedené a spôsobom veľmi prirodzeným. To sa strašne dobre počúva. Naozaj človek má radosť, keď na takom projekte potom spolupracuje. Ale sústredme sa na to varenie, myslím. No, ježiš, odvádzam ťa. No hej, a ja mám potom trému, že to nebude ti chutiť potom v závere relácie. To poviem nakoniec. Teraz je to také, že paradajky zmekli, uh-huh. Šampiňóny už tiež vyzerajú uh-huh. Mäkké. Takže na záver, na kratučko pridáme kečup. Áno. Teď to tam premiešaš. Samozrejme, premiešam. Ja to potom umiem, to si nerob. A už to nezakrývaj, už to nebudeme dusiť. Nie. Kečup není dobre veľmi dlho dávať. Tak fajn. Do teplých pokrmov. Myslím, že je to hotové. Uh-huh. A s varenými zemiakmi, s masielkom a s petržlenom, myslím, že ti to bude chutiť. Mám na teba diabolskú otázku. A čo s tými koreniami tam, ktoré si nám ukázala? Tie koreniny, to boli v tom páci na to tofu. To som použila včera večer. Aha. Tak sa ospravedlňujem. Ešte raz, tofu zasypeme solčankou, špeciálnym korením na tofu, sojovou omáčkou, premiešame a do rána necháme v chladničke. Teraz si pripadám ako prváčik. Ale je to hotové? Áno, áno, áno. No, tak sa teším k stolu. Na prípravu tofu na víne potrebujeme 600 g tofu, 200 g šampiňónov, 2 paradajky, solčanku, korenie na sojové mäso, deci bielého vína, sojovú omáčku a rastlinný tuk perla. Už, Petra, ako si sa priznala, tak toto jedlo a vyzerá naozaj lákavo, dokonca aj vonia, veľmi príjemne. Si robila prvýkrát. No niekedy prvá láska býva veľmi vzrušujúca. Takže ti hrozí, že sa do toho jedla možno zamiluješ. Uvidíme. Čo k tomu ponúkaš, vidím, že... Súto. Varené zemiaky s masielkom, so zelenou cibulkou alebo s petržlenom. Uh-huh. Takže stačí konštatovať, že samé zdravé, kaloricky veľmi nenáročné. A výživné. Výživné, potravinové. Zložky. Zložky. Ja neviem, čo by som viacej povedal, snáď by som povedal všetkým nám dobrú chuť. Dobrú chuť.